Dobrý den, ahoj, vítejte u poslechu další epizody PM Podu. Je to podcast, který vzniká ve spolupráci PM Consulting a Projektna. Mému velkému potěšení je dnešním hostem žena, která dělá firma Křídla a pezorolistu marketingové zbraně, když je řekněme obrazně. Vyrostla Kadiaví v Repulu, kde vadila 14 let marketing a hlavně lidí a dnes ve své agentuře BDNA, nebo dovedná, učí firmy, jak vybudovat kulturu, ze které se neodchází. Expertka na HR marketing, employee experience, vedení talentu podle Gallup metodiky a taky na diverzitu, rovnost a inkluzi. A úplně nejnověji je teď vlastně taková maminka láňového produktu Bexpera, nebo Pixpera, jak to vyslovili. Margaret Starka. Ahoj, Mac, dobrý den. Jsem moc ráda, že se můžeme dneska povídat a máme na programu dost téma a máme jich jako hlubokých témat. Tak, co to bude? Employee experience přenesená na projektové týmy, protože bychom rádi zprostředkovávali hlavně projektákům nějakou inspiraci k tomu, jak mohou aplikovat něco z toho soft skillového, z té soft skillové disciplíny na řízení svých projektových týmů. Pak tam máme customer experience dohromady s employee experience v takovém tom modelu nebo v rovnici rovná se total experience a jak je to často podceňované. A pak bych se ráda ještě pověnovala taky pozitivní psychologii právě ve stavu s Gallupem. Pojďme na to. Tak. Vyplnila bys něco ke svému představení? Nie. Bolo to nadpredstavené. Vy jste ve své skromnosti, tam já nám tak přikyvovala, ale já sama mám zkušenost právě s vámi jako s Gallup koučkou a jste nám vlastně tenkrát pomohla při našem týmovém ladění Gallupím, ale potom se dostaneme až v tom našem třetím povídání. Pojďme začít rovnou employee experience projektových týmů. Když se podíváme na projektový tým, je to vlastně nějaké uskupení, nějaká taková konstelace lidí, která je účelně sestavená na nějakou konkrétní dobu trvání projektu. Má tedy nějaká specifika, ale řekla bych, že bylo by špatně podhodnocovat tam právě význam angažovanosti lidí, právě protože se jedná o nějaký jednorázový projekt. Které momenty v tom životním cyklu toho projektového týmu jsou zásadní pro angažovanost lidí? Ďakujem za otázku. Ja vlastne úvodom by som nejak ukotvila ten pojem employee experience a jeho význam a zmysel. Pretože v niektorých firmách vlastne employee experience stretávam chápané ako synonymum práve pre to slovo angažovanosť. A angažovanosť je dôsledkom employee experience, tako spokojnosť, retencia, fluktuácia, sú to ukazovatele toho, či tá stratégia na tvorbu tých zážitkov v tom procese vlastne funguje alebo nefunguje. A employee experience je vlastne komplexná stratégia a holistický prístup na to, ako aj projektový tým, jak vlastne môžeme si predstaviť malinký startup o 5 budoch, ktorý začína a napríklad ich prvý kvartál bude niečo ako projektový tým toho, že potrebujeme aj našu značku dostať na trh a potrebujeme nejakým spôsobom posiliť tie sales. Čiže ja vlastne ako projektové rozmýšľanie mám veľmi rada a myslím si, že je to téma, ktorá by sa mala viac dostávať na svetlo sveta, pretože do fungovania dáva systém a dáva nejakým spôsobom zmysel. No a na to, aby ste v tom projektovom týme s ľuďmi chceli zotrvať a vlastne fungovali najlepšie, ako v tom danom momente viete, tak si vlastne potrebujete uvedomovať, že v tom projektovom usporiadení nie ste len preto, že je tam aj ten proces, len preto, že máte nejaké pracovné nástroje, ale aj preto, s kým na tom projekte pracujete, s tým, aké vzťahy a interakcie na tom projekte sú a čo je zmyslom a cieľom a dôvodom vlastne toho projektu. A to sú úrovne práve employee experience, že keď napríklad konkrétne mala by som v pondelok byť projektový manažer, ktorý má svoj projektový tím a chcela by som uplatniť tu všetko, čo o employee experience viem, tak si nakreslím jednoduchú pyramídu, ktorá má 4 úrovne. Úplne na spodu je úroveň, ktorá sa volá pracovné prostredie a ja si ako manažer uvedomím,
aké nástroje digitálne napríklad pre ten tým mám na to, aby mohli robiť na tom projekte skadekoľvek chcú a vytvoril som niečo, čo sa hovorí flexibilná firemná kultúra. Čiže aby tí ľudia vlastne mohli prispôsobovať napríklad svoje súkromie, teda prácu svojho súkromia, nie naopak. A vedľa toho technického je ešte pracovné prostredie. Či máme nejaké zázemie, či mám niekde pre nejakú kanceláriu, či vlastne aj to, ako je to zariadené, ide naproti tomu, akých ľudí do toho chcem pozvať. A to vytvára nejaký zážitok, to vytvára nejakú emóciu a ja budem používať slovo zážitok ako neutrálny pojem. Zážitok je byť pozitívny, negatívny, etikou. Potom je tam druhá úroveň pyramídy, ktorá je o tzv. Pozitívnom kultúrnom prostredí, kam napríklad je to téma pozitívne psychonie patrí. A vlastne tá emócia, ktorú by som chcela ošetriť, aby bola nastavená zdravo, by sa týkala psychologického bezpečia. Čiže aby na tom projekte ľudia sa nebali spraviť chybu, myslím takú tú nie kalkulovanú chybu učenia alebo chybu z nejakého pokusu, a aby vlastne celkovo ten strach tam bol eliminovaný. Strach nebáť sa byť taký, aký som, taká, aká som a nebáť sa, že nebudem napríklad ako prijatá alebo prijatý. Na tejto úrovni napríklad často sa dejú v firmách iba také veci, že nie vždy firmy vedia uchopiť hybridný spôsob fungovania. Napríklad predstavte si, že ste manažer, ktorý prideluje nový projekt ľuďom na nejakej porade. Podvedomia to pridelíte, budete inklinovať viac k tomu, že to pridelíte človeku, ktorý fyzicky na tej porade je, ako ten niekto, kto je napríklad pripojený online. Hej, že dejú sa napríklad aj takéto veci. Že nemusí to byť to psychologicky bezpečné prostredie, si neprestavte ako niečo fatálne, že buď tam proste sa šikanuje, alebo je to úplne super, ale aj takéto maličkosti vlastne vedia ovplyvňovať to, či sa v daných situáciách cítim psychologicky bezpečný, či po tej psychickej stránke, či sa cítim ako hotel. Tá tretia úroveň pyramídy je dôveryhodné prostredie. Tam sa budem baviť o tom, či sa človek cíti plnohodnotne prijatý. Stačí, že sa bavíme o onboardingu, o tom, že pozývam do našeho projektu nového člena, alebo prizývam do projektového riadenia Scrum Mastera, čiže nejaká nová pozícia, a ešte ju nepoznáme. Potrebujeme ju predstaviť, ľudia voči tomu môžu mať nejaké predsudky, pretože v bývalej práci na bývalom projekte zažili Scrum a podobne, a už tam máte to téma vlastne toho belongingu, či sa vlastne ten nový človek alebo tá nová funkcia a kompetencie cíti plnohodnotne súčasti. No a ten vrchol tej pyramídy je leadership orientované na človeka, čiže bez ohľadu na to, teda nekontrolujete iba, či je stanovený proces, či ste ľudí preškolili, či majú tie pracovné nástroje, ale ako sa pri tom cítia a že ten človek pre vás je viac ako ten proces. Čiže keď sa napríklad spýtate potom, funguje všetko? Áno, proces je nastavený, tak neodpoviete len proces je nastavený, ale áno, proces funguje pre ľudí, nie ľudia pre ten proces. Takže tá Employee Experience je takýto holistický pohľad na fungovanie a aj v téme projektového manažmentu si myslím, že to, s kým ten projekt robíte, je značný dôvod pre to, či v tom projekte ste alebo nie ste. A vlastne pozrieť sa na to takto štrukturovanie cez tieto 4 úrovne vám môže vlastne pomáhať mať ešte iný úhol pohľadu na projektové fungovanie týmov. Minimálně to uvědomění si toho, tým vrstev, co všechno vlastně máme vybavit. A zazněl ten pojem stavu. Myslím, že nás nebudu jediná, když řekl, že mě dráží zkrátka HR ve smyslu, pro který byl, nebo je normálně interpretován jako human resources. A snad i si byla ta první, ta pěvínka, která začala mluvit o human relations, tak tedy gratuluju, protože to je vyjádření vlastně toho, jakou to má sílu a jak je to jako důležité. Takže na to vlastne udežujete i v tomto smiere. Určite. Ja human relations, nepasovala by som sa do role pioniera, kto to vymyslel. Myslím si, že human relations pojem a význam tej skratky je vlastne súčasťou evolúcie toho, ako sa aj tá rola, ako sa rozširuje tá rola human resources, vlastne je, že je to súčasť tej evolúcie a za mňa práve to employee experience je evolúciou od toho human relations, že vlastne už len tie vzťahy nestačia, pretože zase keby sme sa bavili iba o vzťahoch, ale nemali tie procesy, nemali tú štruktúru, nemali organizačnú štruktúru, nemali proste, alebo ju nemali, ale chápali prečo, máme to agilné riadenie, tak vlastne tie veci nefungujú. Takže za mňa vlastne employee experience je ako evolúcia, kedy sa už nebavíme len o tom, že tie vzťahy
sú viac dôležitejšie ako tie zdroje, lebo človek už dneska na trhu práce nie je zdroj, v nejakom roku 1900 to tak bolo, ale vlastne dneska už aj emócie sú dáta. A o tom asi employee experience hovorí. Jaký byste měla doporučení pro projektového šéfa projektového manažera, aby dokázal při nově vybudovaném týmu projektovém dostatečně dobře vybudovat to prostředí natolik bezpečné, aby se tam dalo právě otevřeně komunikovat, dávat zpětná vazba? Co nebo nějaké triky? Je ich asi viac. Ja konkrétne zostanem pri Galupe, ktorá, ak ju vlastne poznáte, tak vlastne Clifton Strengths z reporty majú také 4 farby a sú to vlastne také, predstavte si, že je to komoda, ktorá má 4 šuplieky. A tá prvá komoda je fialová a vlastne sú tam také kompetencie, ktoré ja ako projektový manažér mám na starosti od začiatku do konca. Čiže niečo, čo musím začať a dokončiť. Potom tam mám druhú sadu kompetencií, ktoré sú o tom, aby som vedel dobre prenášať na ľudí potrebu vize, zmyslu, toho, prečo to robíme, kotviť to v tom, aby sme sa nestali obeťami nejakého oportunizmu napríklad. Ale vlastne vedel ich aj influencnúť do toho, že sa na mňa môžu spolahnúť, ako na niekoho, kto vlastne cez ten svoj leadership im dáva dôvod prísť zajtra do práce. Tá tretia komoda je modrá a sú to vzťahy. Čiže zvedomujem si to, že dvaja ľudia vždy zvládnu viac ako jeden a viem s tou heterogenitou talentov pracovať, aj keď je to náročnejšia cesta a na začiatku homogenita je určite ľahšia, ale vlastne ona narazí na strop a už nemáte kam ďalej rásť. A tá posledná je zelená a to je strategickosť. Čiže držím tú stratégiu, umiem mysleť 2-3 kroky dopredu, mám to do istej miery zanalizované. A požičala som si to pretože ja som presvedčená, že človek, ktorý má na starosti tým, má mať zvládnuté tieto 4 kompetencie. A je logické, že niektoré má zvládnuté viac, niektoré menej. Niektoré sú vlastnejšie, niektoré sú vzdialenejšie, čo znamená, že niečo sa má naučiť a niečo mu je vlastné. Čiže robím tú prácu tak, aby som robil nielen to, čo chcem, ale aj to, čo musím, ale zároveň nerobím tú prácu tak, že robím iba to, čo musím a nerobím to, čo chcem. A tieto 4 kompetencie má zvládnuté, takže za prvé je to ako zvedomiť si to. Za mňa je to naozaj naštudovať si, čo je employee experience, pretože jedna vec je, že nositeľom tohoto pojmu sú najčastejšie ľudia z oddelení HR, ale odpracovať si to musíte vy ako manažér. Vlastne kvôli vám zajtra ľudia prídu do práce, nie kvôli tomu HR oddeleniu. Takže vlastne ako zvedomiť sa v tom, čo dneska ten trh práce a vôbec tá téma pracovaní vlastne potrebuje. A túto si myslím, že iba skúsenosti nestačia, pretože pokiaľ chcem s tým tímom uspieť zajtra, tak mi nebudú fungovať len veci, ktoré som sa naučila fungovali včera. Takže vlastne zvedomenie si tých kompetencií, pripustenie toho, že moja odbornosť je rovnako dôležitá ako to, aký som líder a vlastne veľmi konkrétne si doštudovať, čo konkrétne to pre mňa znamená. No, třeba taky posílit je, že možná je to trošku v rozporu potom s tím s práci s tací s talenty, ale na druhou stranu je to takový kufřík, který by teda měl obsahovat tedy ty 4 části. Možná nebudu nějaké jedné té části dostatečně kompetentní, ale dobré o tom jako vědět. Mít možnost třeba jako dostat tu zpětnou vazbu a vědět, že této kompetenci hold jako třeba nedosahují jako zrovna těch výšin a být se toho vědomá, mít s tím nějak pracovat, tak abych neovlivňovala tou svojí jako nízkou silou v tomto, nebo nízkou kompetentností, nechci se mi úplně používat, jako kdyby nebránila rozvoji toho týmu, když třeba jenom já sama jako nebudu schopný dostatečně dobře třeba zvládat ten proces, jo. Budu třeba procesně slabší, budu si nerozumím. No, keď si mám možnost to něčím doplnit, alebo si vám naopak jako doplnit tu procesní znalost, abych já měla ten kufřík komplet. Jako rozumiem, ja uvediem asi príklad na sebe. A skôr ešte predtým poviem, že to slovo talent, tým, že je to prekladané z angličtiny, tak je tam troška taký ako problém v tom, že v angličtine to slovo talent, keby sme mali dobre trefne preložiť v zmysle, akú funkciu to má z pohľadu Clifton Strengths testu, tak je to váš najprirodzenejší spôsob podvedomí, ako je vám vlastné nacičovať alebo si o veciach rozmýšľať.
A tie talenty nie sú výpisom toho, aký ste človek. Oni sú výpisom toho, ako túžite veci robiť. A to, ako ich túžite robiť, vie dopadnúť dobre a vie dopadnúť blbie. A potom medzi tým je strašne veľa ešte nejistôt. A vlastne tých 10 top talentov znamená, že to je kombinácia vašeho najčastejšieho spôsobu, ako rozmýšľate a živote. Ale rozhodne to není zoznam vysvetlení, prečo, keď tam nemáte nič modré, nie ste dobrý líder. Vy viete byť skvelý líder práve kvôli tomu, že vás ľudia obdivujú za vaše strategično. Viete byť skvelý líder za to, vás budú ľudia obdivovať, že proste zexekujete, čo slúbite, to pošlete. Vlastne, že vlastne tie farebné dynamiky nezabezpečujú to, že tá kompetencia vám pôjde alebo nepôjde, ale zvedomujú vás, čo túžite robiť viac a čo túžite robiť menej. A keď napríklad v kariére rastiete s dynamikou, kedy je vám najviac vlastná fialová dynamika a stávate sa zrazu z toho exekutorského odborníka lídrom, manažerom, vedome sa rozhodnete, že chcete v kariére rásť a chcete mať na starosti tým, tak je za mňa vašou, napadlo mi povinnosťou, ale nechcem byť takáto ostrá, vašou výhodou. Keď si uvedomíte, že pre tú novú rolu sa potrebujete veci aj naučiť a možno to bude práve tá téma, ktorú viac budete musieť robiť alebo chcieť, ale bez toho sa to nedá. Takže jedna téma sú kompetence a druhá téma sú talenty. A vy vlastne môžete robiť čokoľvek chcete na svete, akúkoľvek rolu, to ten test rozhodne vás nepredurčuje v nejakej roli, len vám môže pomôcť vedomiť si, prečo vám niečo častejšie alebo viac berie energiu. A ja keď som bola v Rebule, ja som začala v roku 2005 jazdiť na tú autičku s plekovkou. A okrem toho, že to bol môj najlepší job ever, v živote som nič lepšie nerobila a zároveň si myslím, že už teraz tie týmy tak nefungujú, tak mojou rolou bolo 24/7 vymyslieť, čo urobím s 10 000 plechovkami za mesiac. To bolo jediné pravidlo. A čím uletenejší nápad, tým väčšia zelená. Takže zrazu sme v prosinci na internátoch klopali študentom na okno na 8. patre z vysokozvyšnej plošiny, lebo sa tam svietilo a vedeli sme, že na fakulte informatiky majú zajtra skúšky, takže sa vysoko pravdepodobne učia. A tie infaktové stavy, ktoré si študenti mali, že niekto zvonku z okna klope na okno a dáva im otvorenú plepelku Red Bulli, pretože to bolo to moment of deed, pretože sa ten človek učil, bolo tak zapamätateľné, že vlastne ten človek, ja som presvedčená, že ešte dnes si to pamätá v tých 25 rokoch. A to bolo moje poslaním. Ja som mala za úlohu ľuďom dať otvorenú plechovku v momente, kedy si to zapamätať. A to vlastne marketingovo robíte v 2 momentoch. Buď človeku vytvoríte šok a prekvapíte ho, alebo trafíte tzv. Zeitgeist, čo znamená, že keď sme si uvedomili, čo všetci sme robili, keď sme boli deti, tak sme hrali napríklad Bibianu, tak sme zrazu spravili dodgeball, čo bola proste Bibiana v retro kostýmoch s 2 loptami proti všetkým univerzitám v Čechách a na Slovensku. A to sa šli tí študenti zblázni, pretože kto by si nechcel znova zahrať Bibiku. Čiže pre mňa to bola najlepšia práca ever. A čím som kariérne rástla v Red Bulle, tým viac som robila, čo som chcela a nie, čo som chcela. Tie moje talenty boli stále tie isté, bez ohľadu na to, či som robila head of consumer collecting v Čechách a na Slovensku, alebo head of HR a sedela som v boarde. A pozdravujem mojich kolegov a oni to vedia, ja s nimi veľmi otvorene som o tom aj hovorila, aj hovorím vám. Moja skúsenosť v boarde spôsobila, že by som veľmi rozmýšľala, či ešte v nejakom byť chcem. A nebolo to o tom, akí ľudia tam sedeli, ale o tej kombinácii, čo vlastne vôbec tá firma od toho boardu chcela, čo bola tá naša rola a aký spôsob sme veci mohli ovplyvniť, na čo vlastne sa dávala váha a dôležitosť, na čo nie. A zrazu som tam sedela a hovorila som si, toto nemá zmysel. Ja vlastne, a myslím si, že možno niekto, kto by ma nahradil, v tom uvidí sakra zmysel. A že vlastne je mojou povinnosťou odísť, pretože brzdím ja tým, že už ten zmysel nevidím celú tú chybu. Takže ja som vlastne po 14 rokoch odišla. Sice som odišla, ja si do toho moment doteraz pamätám, že som odišla na ulicu a ja som mala iba SIM kartu s telefónom. Ja som nemala auto, nemala som telefón, nemala som zamestnanie
Mala som to mať 2 deti, z toho mladší mal 6 mesiacov, nemala som prácu. V tej dobe už do okolnosti nemal teda ani manžel, takže ja som spravila iracionálne úplne ako strašne divné rozhodnutie. Ale už teraz, lebo je potom, vám môžem povedať, že nikdy som sa necítila slobodnejšie. Že to bolo... bol to zvláštny paradox. Vlastne čím vyššie som bola, tým viac som nejladne tam byť nechcem. Úplně to cítím. A přestalo to být prostě tak má prča jako jít s tím vozítkem, jít s plekovkou. Ale to som cítila veľkú zodpovednosť. My sme tak rozmýšľali, čo ešte vymyslíme za veci a strašne nás to bavilo a ten pocit satisfakcie, že tie čísla šli hore, že ja som zažila Red Bull v najväčších časoch slávy, sme boli neporaziteľní. A to bolo to, ako zo mňa dostanete výkon. Ja som bola najvýkonnejší, najzaangažovanejší zamestnanec, len ma nikto nemotivoval cez variabilnú zložku alebo cez nejaké čísla. Ja proste vlastne som si mala možnosť nájsť tú vlastnú cestu k tomu výkonu. A to bolo... A to jsou ty angažované nevěznici. To je ta angažovanost, to není ta spokojenost, že? Ta angažovanost. Já dnes jsem nebyl a tak pojďme, jestli... Spokojnosť je... Ste spokojní. Veď sami seba sa spýtajte, čo cítite, keď si poviete, včera som sa cítila spokojne, napríklad o môj hlad som zajedla a môj žalúdok bol spokojný, versus cítila som sa zaangažovane. To sú 2 rozdielne emócie. Teď já jsem někdy nějaký vnitřní motor, který, aniž bych to řídila, řekl, že mám věcej. Presne tak, napríklad som cítila hlad a cítila som, že nikto neurobí lepšiu chuť, ako si to navarím sama a vlastne ešte navarím aj pre suseda a jem to a nesem. Hej, čiže vlastne ma to úplne pohltí a zaangažujem sa urobiť viac, ako je nutné spraviť. Veľmi zjednodušene to vysvetľujem. A oba tieto pojmy majú svojho Jekylla a Hyda. A ja som Jekylla a Hyda zažila v Centru Paraplex, kde som 2 roky pôsobila. Ja som tam si založila firemnú kultúru ako oddelenie. A vlastne ja som tam šla s hypotézou, že zistím, ako vyzerá naozaj taká tá zmysluplná angažovanosť, lebo idem do nezisku. Ale vlastne, čo ma prekvapilo, a zároveň je to teda prirodzené, ale nečakala som to, že aj tam sa vedia ľudia pretekať, kto robí to väčšie dobro. Že vlastne tiež je toto ego. Já soutěživost slash ego. Je to také som nevisku. No, lebo keď z talentov máte napríklad significance ako talent a ten má tú tenkú hranicu medzi ja chcem byť súčasťou robiť niečo znamenito versus ja chcem byť vidno, že to ja robím tie znamenité veci. A ja to mám první desi. A je to krásny talent, len je dobre si byť vedomý tej nie že len, a pomáha byť si vedomý tej tenkej hranice medzi. A spokojnosť má tiež svojho Jekylla a Hyda, buď sa cítim proste spokojná, alebo sa cítim natoľko spokojná, že zrazu som ten quiet quitter, ktorý vlastne už len pre svoju spokojnosť a príjem zostáva a vlastne nič viac nerobí a pomaly potichu, nie že odchádza, ale odpáje sa od tej firmy. Ale takový smutný proces to bylo. Každý by si přál a víte, angažovaný členy projektového týmu vyšluví veteránu spokojení. A nebo aspoň spokojení. A takový to ty loučící se pojďme se ještě podívat, posvítit si na taky vlastně jedno heslo, ke kterému se vracíte. Neřiďte lidi, řiďte systém. Trošku to tady zaznělo. Pojďme to ještě dát do takové kostičky, ať to chápeme víc a příště už budeme chtít víc systém než lidi a z toho systému budú vypadávat tí angažovaní lidé. Ja som na tú vetu došla z úplne inej perspektívy. Keď som odišla práve z Red Bullu, a sama som toto, čo poviem, som sama robila, sama som si tým prešla tú evolúcii, tak som si vlastne uvedomila jednak v akej zlatej klietke som vyrastala, to bolo ako prvá vec, ale druhá vec, ktorú som si uvedomila, bolo, jak som videla, že niekedy v nejakej fáze kariéry vedieme tie týmy preto, aby nás tí ľudia mali radi, ale nevedieme ten systém na to, aby ľudia v ňom radi spolupracovali. A všimla som si to aj sama na sebe, keď som vlastne odchádzala z marketingového týmu a prvýkrát som vstupovala do rola, že ja ten tým vedie. Tak zrazu tí ľudia, s ktorými som ešte v piatok bola na pivo, boli moji podriadení. A nie s každým som ten vzťah vlastne ustála. A skôr mi zostalo tých kamarátov ako pár. Aj keď sme o sebe hovorili, aká sme rodina, ak sme všetci kamaráti, tak vlastne
v rodine človeka nevyhadzujete a nepríjmete. Proste ako prirovnávať šírenú kultúru k rodine je za mňa špatne. Alebo celkovo atmosféru v firme. Ale tam som si vlastne uvedomila, že pokiaľ budem hovoriť, že pracujem preto, lebo tých ľudí vediem a pracujem pre tých ľudí, tak budem mať veľký problém robiť rozhodnutia, kedy to není o človeku, ale je to napríklad o nejakých racionálnych rozhodnutiach, o nejakých procesných zmenách, o zvedomení si toho, že na to dané obdobie kompetencia toho človeka bola skvelá, ale teraz vstupujeme do nového a nech ho mám akokoľvek rada, proste ja potrebujem novú kompetenciu. A ako náhle som si začala toto viac zvedomovať, tak mi to veľmi pomohlo a veľmi rada často o tom hovoriť. Vlastne myslím, že to bol Steve Jobs, je to taká klíše veta, ktorý povedal, že ak chcete, aby vás ľudia mali radi, predávajte zrdzvinu. Ale vlastne v tom leadershipe je to podľa mňa veľmi trefná veta. My nevedieme ľudí preto, aby nás mali radi, ale aby radi v tom systéme, ktorého sme aj my súčasť, len cez iné kompetencie, ako majú oni, sme radi spolupracovali a dosahovali tie cieľe a dosahovali tie výkony držateľne. A dosahovali možno aj vlastní spokojenosti, potažmo angažovanosti, ktorá sa přebývá. Presne spadky, presne cíš. Vy totiž môžete byť zaangažovaní, ale môžete byť strašne nespokojní. Hej, takže, no, ale to je ďalší rajkytka. Tak to je chudák. Jak můžeme vytvořit, nebo ani nevytvořit, ale jakým způsobem vlastně zacházet třeba s tou zpětnou vazbou, když jsme říkali, chceme vytvořit bezpečné prostředí, aby se tam otevřeně komunikovalo. Jak zajistit, že ta zpětná vazba je jako motivační? Je opravdu, to jsem teď trošku jako klišé, když to řeknu, ale dobře, není jenom formalitou, není to odvedeno, protože to je jiné napsané, že se mám jenom za měsíc na one-to-one s někým posetkat a dát mu prostor pro jako dávání zpětné vazby a jí přijímat. Jak to udělat tak, aby to bylo takové nějaké víc přirozené a zároveň jako opravdu motivační, aby to někoho pohánilo jako ten dobrý motor, jako ta angažovanost? No, prednedávnom som školila v jednej firme spätnú väzbu a aj som predtým písala, že vlastne, že ma prekvapuje, jak stále, nie že prekvapuje, práve tým pádom ma to neprekvapuje, jak stále ako veľké téma to je, aj napriek tomu, ako často sa o ňom veľa hovorí. A spätná väzba vlastne je dobré ju vnímať ako formálnu a neformálnu, pretože ja vám dávam teraz spätnú väzbu aj tým, ako sedím, ako na vás pozerám, ako sa tvárim, či sa usmievam a tie samotné slova tvoria z toho 100% efekt sedia. A ak vám byť motivujúca, to už je neovplyvní. Ja si môžem povedať, že som spravila všetko preto, aby si tam počula, že pre mňa veľa znamenáte, že vidím, ako dobre pripravená ste, že mi vyhovuje, ako zmysluplne a konkrétne mi kladete otázky a sú pre mňa veľmi zrozumiteľné, ale to, či by sa rozhodnete cítiť sa naďalej motivovanie alebo nie, ten kombík je u vás, aby si ho stláčate. Čiže ísť cieľene do spätnej väzby s cieľom namotivovať, by som ako vôbec ako zvažovala, či to ako neoddeliť, pretože spätná väzba je o tom, aby tu a teraz som transparentne vnímala tvoj uhol pohľadu a vnímala tvoju ponuchu, ako ma chceš rozvíjať, tvoje ocenenie, ako ma vidíš. Dala ti otvorenú otázku, ako ty si myslíš, že by som ti ešte mohla pomôcť a vlastne mohla odpovedať. A to, že to bude mať okrem iných emócií na mňa aj dopad to, že ma to viac namotivuje, zaangažuje do tej spolupráce, to už je o mojom rozhodnutí. A čo ja ovplyvním, je povedať, mňa motivuje, iba by som ti chcela povedať, že mňa ten rozhovor s tebou strašne motivuje, Majko, aj naďalej. Neviem, ako to ty cítiš, ale ja to tak mám. Čiže ja môžem oznámiť človeku, ale vlastne to, že dáte nejakú spätnú väzbu, nič nezaručí, že automaticky a poskytnete dobre, že automaticky sa stane, že ten človek sa namotivuje. Vysoko pravdepodobne sa to stane, korelácia je tam veľmi priama. Ale ja na spätnú väzbu odporúčam chystať sa na základe tých vecí, ktoré v prvom rade ovplyvníte a potom vlastne to, či ten človek bol alebo nebol motivovaný, zistíte kontrolnou otázkou. Spätnou väzbou na seba. Takže, ale také tie formálne, tie one-on-one sú tie formálne spätné väzby, ktoré je dobré vnímať napríklad ako rozvojové spätné väzby. Ale rozvojová spätná vazba vlastně znamená, že jenom měřím třeba tu deltu, ten krůček předu oproti tomu, když jsme se potkali. Presne tak. A kľudne môžete pomenovať aj to, čo sa nepodarilo, len je to v tej rozvojovej spätnej väzbe je aj to, čo sa nepodarilo, cesta k tomu rozvoju. Čiže čo môžem spraviť preto, aby to bolo lepšie?
čo ty vidíš, že sa ti nepodarilo, pretože to, že sa ti nepodarilo dosiahnuť cieľ, ešte neznamená, že v mojich očiach ťa neobdivujem za to, že si prvýkrát nabral odvahu to začať robiť. Ale môže tá cesta k tomu cieľu, že si spravil všetko, aj napriek tomu ten zákazník nedopadol, ale ja vidím tú snahu. A takže tá rozvojová spätná väzba pracuje s chybou ako s nástrojom na učenie. Ako náhle, ale idem dávať spätnú väzbu niekomu s dopadom na to, že končíme spoluprácu. To je úplne iná spätná väzba ako rozvojová. Tam sa tým pádom nebavíme o motivácii, tam sa bavíme o tom, či si naozaj rozumieme a či to urobíme bez ohľadu na to, čo sa stalo dôstojne a ľudsky. A to znova, ja môžem urobiť maximum, čo som v danom momente dokázala a aj takto druhá strana nemusí vnímať dôstojne. Tam tu může být samozřejmě obrovský jako rozdíl v tom vnímání, protože to úplně je životní nebo té situaci prostě i emočně. Což mě vede k tomu, jenom v sobě jsem měla by takovou myšlenku, že vlastně zpětná vazba je taky takový systém, nikoliv jako. Pojďme už jít na téma té krásné rovnice. Když budeme mít spokojené zaměstnance a spokojené klienty, tak snad celá úplně jako peší bopony a nevím, jak se to řekne, firma jednorožčí. A čím to? A proč to tam ty firmy jako pořád nedělají a neměří? Kde máme kunge? Prečo to nemerem, neviem a samé mi to je ľúto. A ja vás teraz na chvíľu zoberiem do takého príbehu. Ja sama mám veľmi rada, teda strašne túžim tam raz ísť, ešte som tam nikdy nebola, ale veľmi túžim ísť do Toskánska. Tak si teraz predstavte, že ste prišli do toho Toskánska, vyckytli ste na letisku, sadnete si do toho otvoreného kabrioletu s tým človekom, s ktorým strašne chcete stráviť tie 3 dní, ktoré momentálne vás čakajú, alebo s tými ľuďmi. A cez nádherné pole, olivové stromy a levandulové polia dojdete do krásnej tradičnej reštaurácie, kde vás ten personál uvíta veľmi vrelo, hrá tam presne tá hudba, ktorú si predstavujete, hrá naživo, krásne to tam voní, teraz vás posadia, dajú vám pregliedlo, ktoré vám spraví úplný ohňostroj na jazyku, nalajú vám presne to víno, ktoré máte radi. Celú dobu je to neskutočne príjemné, až vám to navodí tú emóciu, že sa zastavil čas, dostanete predjedlo, dostanete hlavné jedlo, v živote si nevedeli, že carbonara cestoviny môže byť tak úžasné, ako ste si práve vložili do úst. Za klincu je to krásny dezert, toho jedlu ste dostali akurát na to, že ste si vlastne mohli vychutnať celé tie trojkolové menúška a necítite sa prejedení. A dojde sa vám poďakovať šéf kuchár, usmeje sa na vás, aby čo, odchádzate s pocitom, že zaručene sa tam chcete vrátiť a bol to jeden z najkrajších zážitkov, aké ste kedy zažili. A tu mám vlastne pre všetkých strašne dobrú správu. My veľmi dobre vieme, ako má vyzerať prístup k človeku, keď od neho chceme peniaze, keď chceme, aby sa vrátil, keď chceme, aby to bol náš zákazník, keď chceme, aby o nás dobre hovoril, keď chceme byť zisková reštaurácia, ktorá dá ľuďom dôvod priletieť a presúvať sa hodinu autom v úplnom zapadnutom údoví, len preto, že sa o nás proste hovorí, že sme skvelí a máme nišeneckú hviezdu. Prečo tento spôsob uvažovania a stratégie nemáme smerom k ľuďom, ktorí pre nás pracujú? Neviem. Respektíve tuším a nie je to dobré, ale zároveň toto je dobrá informácia. My veľmi dobre vieme, čo máme robiť. My veľmi dobre vieme, čo máme smerom k človeku urobiť na to, aby sme mu dali dôvod s nami zostať a vydržiť. Čiže v tomto tá customer experience a employee experience rovnica má jednu spoločnú vec, okrem iných, a to je, že aj jedna, aj druhá vytvára zážitok, ktorý dáva človeku buď ráno do práci znova ísť, alebo neísť. A vlastne klientovi. Alebo klientovi, presne tak. A to je, či je to B2B, B2C, ďakujem za doplnenie, je vlastne principiálne za mňa to isté. Ale nedieje sa to. A myslím si, že jedna z vecí, prečo sa to nedieje na strane toho EX, toho prístupu k zamestnancom, je v momente, keď tí zamestnanci sú pre nás nástrojom, ako nadobudnúť tie ciele, či už podobe peniazy alebo podobne. Ako náhle vlastne nevnímam ľudí ako súčasť toho nadobudnutia, alebo nie som pripravená urobiť aj rozhodnutia, alebo pripravená kľudne s nejakým klientom nerobiť, pretože je to neľudské, je to proste ako, není to partnerská spolupráca.
kým my ako spoločnosť nebudeme mať odvahu vlastne uvedomovať si, že nie vždy ten výkon a nie vždy tie peniaze a ten rozpočet a ten budget je tá jediná správna finálna destinácia, tak sa tieto veci diať budú. A čím vôbec nehovorím, že je zlé chcieť byť bohatý, zlé chcieť mať peniaze, úspešnú firmu, pretože úspešná firma plaší mzdy tých ľuďov. Ja hovorím o tom spôsobe. A dá sa byť biznisovo úspešný a ľudský k ľuďom. Proste dá a verím v to, som o tom presvedčená. A zároveň my vieme, čo na nás ako na človeka funguje alebo nefunguje. Takže ja tam vidím tú prepojenosť týchto dvoch rovníc. Keby som mala vytvárať employee experience stratégiu s dôrazom na customer experience, vlastne takúto zákazku od nás ešte nikto nikdy nechcel a stalo sa nám, že sme robili employee experience stratégiu s dôrazom na diverzitu s inklúziou, s dôrazom na hodnoty, s dôrazom na gender pay gap, pretože to je teraz téma, s dôrazom na age management, čo sú za mňa veľmi ako oceňujem, takéto poptávky na stratégie, tak customer experience tiež vie byť s dôrazom na customer experience a dá sa to veľmi pekne vystarať, obzvlášť pokiaľ vaši zamestnanci prichádzajú do priameho kontaktu so zákazníkom. Tak v tom momente by sa napríklad jedna konkrétna vec, ktorú určite viem, že by som chcela a budem ukazovať firme v súvislostiach, je vypýtať si práve ten customer experience feedback napríklad. Táto toskánska restaurace tam měla vysoký to EX. Ve vašich snoch. V mojich snoch áno, ale zároveň ja som sú aj firmy, kde máte veľmi vysokú CX, alebo ja konkrétne služby jednej firmy veľmi často ako mama využívam, ale pritom tá ako employee experience tam nie je, ako nehovorí sa o nej, že ako ľudská, je veľmi ako výkonne orientovaná. Ono sa to dá, vy viete vlastne mať veľmi výkonnostne employee experience nastavenú a CX veľmi funkčnú, ale je to drahé, pretože máte vyššiu fluktuáciu, ľudia vám častejšie odchádzajú, pretože to nie je dlhodobo udržateľné. Tlačiť ľudí do maximálneho výkonu a buď s tým počítate ako biznis človek, že vlastne OK, ja tento biznis takto vystavať chcem, ja som pripravený proste na mieru fluktuácie 20% ročne, tak tým pádom proste vy robíte to vedomé rozhodnutie a viete si vypočítať, koľko vás stojí 20% fluktuácia a koľko by stala 10%. Tá čiastka sa dá veľmi presne vypočítať. A pokiaľ vy sa rozhodnete mať tu 20, tak tým pádom vaša employee stratégia je tlačiť na výkon so zvedomením, že budete mať vyššiu fluktuáciu. A nebude to ako keby nebudete mať dlhodobo udržateľný ten istý kolektív ľudí, ale proste budete musieť posilniť napríklad rekrutérsky tím, pretože odchody a príchody budú u vás častejšie ako napríklad u vašej priamej konkurencie, ktorá netlačí až tak na výkon, ale snaží sa proste ísť inou cestou. Čiže ja nechcem vyznieť, že tá restaurácia funguje len preto, že tá employee experience je dobrá. V mojich snoch áno, ale zároveň ja sama oberám niektoré služby, kde vnímam, že tá firma ako employee experience mám veľmi výkonne nastavenú a tá sú úplne skvelá. Je vlastně součástí strategie firmy. To je nějaká firma, rozhodnout se pro to, protože to prostě třeba biznisově jako... Presne tak. A v tejto konkrétnej firme, ktorá má veľmi dobrú službu a produkt a je známe a je známa, že je ako výkonu chce nastavený zamestnávateľ, môže byť problém z vecí, ktoré neovplyvníte, že starneme. Že vlastne dneska ten priemerný vek v Čechách je 45 rokov a najzastúpenejšia skupina ľudí na trhu práce sú ľudia v mojom veku. Ja mám 43 a proste bavíme sa o ľuďoch, ktorí sú vlastne starší alebo mladší v dome. Čo znamená, že keby som tú vysokú mieru fluktuácie mal 20 rokov dozadu, tak vlastne ja si viac vyberám, pretože ten trh práce bol zastúpený hlavne mladými ľuďmi, ktorí na trh práce prichádzali. Dnes ten trh práci už nie je tak zastúpený hlavne mladými ľuďmi, ktorí prichádzajú na trh práce a to budete v každej firme cítiť, že ten počet tých CVčiek nie je taký, aký bol kedysi. A není tam veľa tých mladých, ktorí sú najlacnejší, lebo proste plačím za skúsenosť. A toto ma môže reálne dostať do objektívnych problémov, ktoré ale neovplyvním. Čiže za mňa stratégia, kedy tlačím hlavne na výkon a chcem mať dobrú CX, je v dnešnej dobe s dnešnými dátami a s dnešným vnímaním sociodemografických ukazovateľov riziko.
Vrhneme se do téma Galupu. Už jsme naťukli, už víme, že talent není talent. A je tady pořád takový dluh možná historický, že stále více se soustředíme na to, abychom opravovali své slabiny, než abychom rozvíjeli nějaké své silné stránky. Co máte se s tím? Živí vás to dní? Mám k tomu sklony, pretože môj prvý talent je maximizer, čiže pre mňa čokoľvek, ja vlastne hneď vidím chybu. Ja aj dneska, keď otočíme, tak prvé, čo ma napadne, je zoznam vecí, ktoré som mohla spraviť inak alebo lepšie. A to, že mi to v hlave naskočí, ja neovplyvním, ale to, ako s tým naložím, to, že si zvedomím, že OK, toto je zase ten vzorec, takže mám sa začať pochváliť, tak to už je na mňa, ako s tým naložím. A vy ste to tak pekne v tej otázke aj vlastne už naznačila, školský systém. Keď sme chodili do školy a vlastne v mojom ročníku nič iné ako známkovanie neexistovalo. Moje deti chodia na Montessori, takže oni známky nedostávajú, ale ja som vtedy nepoznala ten iný systém. Tak automaticky to znamenalo, že som chodila na doučovanie z niečoho, v čom som mala zo známku. A môj konkrétny príklad bolo, že ja som mala známku z matematiky, pretože ja som chodila od prvej triedy do jazykovej triedy a v tretej triede sa stala naša triedna matikárka, takže sa samozvané z nás stala matematicko-jazyková trieda a ja som vlastne mala 2, 3 z matiky. Čiže moje rozhodnutie ísť na strednú školu bolo o tom, že sa nerobia príjmačky z matiky, takže som skončila na pedagogickej strednej, potom na vysokú školu som takisto hľadala školu, kde sa nerobia príjmačky z matiky, takže som skončila na pedagogickej pre len prvý stupeň a ja som ešte vyštudovaný učiteľ pre deti so zrakovým znevýhodnením. Ale to asi tých 7 rokov na tých 2 fakultách ma tá matika čakala ako štátnica povinná. Takže mňa tom 23 počkalo a vtedy už som bola v repule a už som prešla Clifton. Takže ja som vlastne rozumela tomu, prečo rozmýšľam, ako rozmýšľam, v čom vlastne to, čo mi dojde, ona automatika, vlastne to není o automatike, ale že proste je to niečo, čo je mne vlastné. A mne ako dodnes sa vie snívať, že som nespravila štátnicu. Akože tie emócie spojené s tým strachom z tej matematiky boli strašne silné, lebo naša triedna, keď sme robili 5 minútovky, tak ma spíchala kľúčom pod rebra, lebo nás túto ťahala, keď sme spravili nejakú chybu. Takže pre mňa ako matematika bola ako strašná a aj to doučovanie, ktoré som navštevovala, bolo vedené tým spôsobom, akým nám ona vysvetľovala tú matiku. No a ja som sa počas toho týždňa, čo som sa učila na štátnice, rozhodla, že sa tie skripta budem učiť tak, aby keď to hovorím mojim rodičom, tak aby to pre nich bolo zrozumiteľné. A to ja som robila res 16-bokým ihlanom, alebo nejakú ako ťažšiu logiku množinu relácií, ako rozhodne som neodpovedala len z učiva pre prvý stupeň. A ja som dostala Ačko. Prvýkrát v živote som dostala 1. Prvýkrát v živote. A profesorka, a zároveň som mu dostala 5 jehina, lebo z tematiky sa mnou strašne veľa lietalo preč, ako von, že bude to nespraviť. A tá profesorka, ktorá ma učila, ona sa rozplakala, ale až takej zlosti, že čo som vlastne robila tých 7 rokov, a vlastne, že nech si uvedomím, že to Ačko je len za ten výkon, že to rozhodne ako neodpovedá tomu, jak strašne som tú matiku robí sa do vočiarní trošku, že a ja si vlastne pomohol ten Clifton pochopiť, že to není o tom, že to, že ja mám analytické rozmýšľanie posledné, robí zo mňa hlúpu na matematiku alebo na čísla, ale že mne nevyhovuje ten spôsob, akým tá analytickosť, ako je vlastne tej analytickosti domýšľať. Takže ja som zrazu ako hackla cez ideation to kreativitu, cez prepájanie súvislosti som si hackla tie skriptá. A ja som šla tak pripravená na tie štátnice, že ja som nemala šancu, aby som niečo neodpovedala. Čiže tým chcem ako všetkým povedať, že to, aké robíte známky, to, aké ste dávali známky, vás nepredurčuje k tomu, čo máte robiť a ani to, čo vám vyšlo v Galupe, vás nepredurčuje k tomu, či máte alebo nemáte mať manažerskú pozíciu alebo exekutívnu. Ono vám to otvára oči v tom, čo vám bere a dáva energiu. A vlastne odporúčam, a v realite to tak aj je, ak aspoň 30% zo dňa môžete robiť veci aj tak, že vám to tú energiu dáva, tak tá vaša práca proste bude mať zmysel. Ale rozhodne nie som fanúšikom toho, aby ste si vyskladali prácu iba na základe talentu. To je skôr alibizmus a vlastne tie talenty nie sú odpovedou na to, čo robiť nebudete. Takže ja tabulky milujem,
ja sa veľmi rada hrabem v analýzach a keď sme s týmom stavili Employee Experience Mapping a nehávali sme si ten proces celý certifikovať, ja som bola tak hrdá na celý tým. Ale tú samotnú tabulku vymýšľala moja kolegyňa, ktorá mala za hodinu a mali ste pocit, že ste jej dali darček na Vianoce. Ja by som tú tabulku urobila, trvalo by mi to 2 týždne, bola by som strašne vyčerpaná a aj tak by tam nebolo ešte niečo navyše, čo tam ona poslala. A to je celé. Na krásném příběhu deklarovaný, jak to vlastně funguje. Já ten příběh znám už z lidské konference, kde jsem měla přednášku a tam mě to taky zasáhlo. Jenom jsem netušila, jak dlouho vlastně trvalo, než jste se takhle jako i vnitřně trošku s tím popasovala a našla tu cestu k tomu, jak to hacknout. Tak to teda jako smekám před tou výdrží, jak se to vlastně vydržela. A je to vlastně hezký příklad toho, jak se vlastně s tím dá může pracovat. A to znamená, že vás vlastně ten Gallup z toho trošku jako vyberu, tady z tohohle toho. Už o sebe nikdy nepoviem, že som hlúpa na matiku, ale do 23 to bola moja matra. Proměnil se nějak váš Gallupý profil a dělala jste si ho jako průběžně víckrát za svůj život? Robila som si ho 6-krát, pretože som chcela na vlastnom príklade potvrdiť, že není správne si ho robiť pretože máte si ho robiť raz a vlastne s ním pracovať. Ja som si ho urobila druhýkrát aj preto, že sa tam pridala čeština. Teraz od tohto 1.1.2026 sa dá už je tam aj slovenčina. Takže viete, ten test robiť aj po slovensky. A tým, že tých 20 sekúnd ovplyvňuje to, ako rýchlo na to reagujete a moja angličtina je taký upper intermediate level, tak som sa vlastne bála, či to neskreslilo, ale úplne na rovinu vždy sa vraciam k tomu prvému výstupu. A aj keď ste iné dopadli ako, ja nechcem povedať lepšie, ono to není vysvedčenie, ale proste mám sympatickejší nejaký talent ako nejaký iný, ale tak seba kriticky proste ten úplne prvý výstup som proste ja. Je to lákavé, být asi nějaký sympatičtější profil, ale nebudu to dělat. Zadal mi je i docela čerstvý, ale já jsem si tady, oni jsme neudělali okénko informativní, co Gallup je. Máme na to celý jeden díl našeho podcastu s Vaškem Bukem, takže doporučuji a právě nezdržuju tady s tou tématikou, abychom se mohli věnovat jiným věcem. A to je třeba i to, jak se dostat pomocí toho, jak se sebou pracovat, co o sobě vím, nebo co jsem zjistila na základě třeba právě tady toho profilu. A jak se lépe vypořádávat s tím, po čem teď teda bych řekla, všichni dostoužíme, to je ten sas takového toho hlubokého fokusu, takového toho flow, po kterém novýho solemí a mí. Pořád nás jde něco z toho stavu vypadá. Na toho flow máte na to nějaký hack? No, pre mňa pocit flow je dôležité mať, byť vo flow celý deň by som ja osobne ani nechcela, pretože a druhá vec je ešte, že vy viete byť aj vo flow, keď sa ako cyklíte a nemá to úplne ako pridanú hodnotu, že by sa napríklad s talentom intellection viete dostať do flow premýšľania, ale vlastne tam by vám skôr niekto alebo niečo malo povedať, už sa rozhodni. Teraz to veľmi zjednodušujem, ale ono ani to flow nemá to iba pozitívnu konotáciu, ale má to v značnej miere ako dobrú pozitívnu konotáciu. Napríklad zóna flow je aj zóna, ktorá delí tú zónu komfortu a zónu nebezpečenstva. Je to taká tá zóna diskomfortu, kedy vlastne niečo idete robiť prvýkrát, ale vlastne 3-krát rýchlejšie sa v tej zóne učíte, pretože tratíte ten klinec po hlavičke. Napríklad, keď ja som prvýkrát mala ísť prezentovať, tak ja som sa strašne bála, ale vlastne z nejakého dôvodu ma tam niekde štekvilo, tak je to vlastne sa aj na to teším. No a vlastne teraz už prežívam úplne iné emócie, ako keď som stala úplne prvýkrát pred, 130 zamestnancami v Red Bulle. Ale vlastne viem, prečo ma stále fascinuje sa do tej témy ponárať a vlastne pracovať na tých prezentačných dovednostiach, pretože vlastne ma to baví a tie dôvody, prečo sú ako rôzne, nie to len to, že vystupujem pred ľuďmi, ale skôr, že mám možnosť inšpirovať aspoň jedného z tých 30 ľudí na to, aby sa pozrel napríklad na perspektívu potenciálu, vzťahov, proste inak. Že to sú také tie moje ako belief hodnota je pre mňa taká ako asi najsilnejšia, ktorú mám. A vlastne rozhodnúť sa chcieť. A ja som to raz čítala na LinkedIne, už teraz neviem presne u koho, ale strašne trestná veta a myslím si, že k seba rozvoju úplný základ. Že ak si myslíte, že tu a teraz ste už najchytrejší v miestnosti, tak ste v zlej miestnosti. A
A vlastne taká tá ako pokora, alebo takéto zvedomenie si, že to, že dneska mám pocit, že viem všetko, neznamená, že zajtra to tak zostane. A je za mňa ako vysoký predpoklad k tomu, že človek k tomu seba vzdelávaniu, seba rozvoju bude otvorený. A, a zároveň vlastne, ak s nami do konca našich životov už niečo bude konštantne, tak je to zmena. A ona tá zmena má stále rýchlejší dopad na to, jak fatálnejšie sa tie veci menia. Tak keď si napríklad uvedomíme, kedy sa ľudia prepravovali na koni versus ako, aký časový úsek ubehol k autu, ale už čo sa stalo s počítačom a čo sa stalo s telefónom a mobilom, tak vlastne tie časové úsečky sa vlastne skracujú. A tá zmena sa mi už bude stále a my jej nedokážeme ísť naproti, pokiaľ sa sami zatvoríme a nebudeme vlastne tú zmenu aj sami sebe vlastne otvorení chcieť vlastne aplikovať. Takže pre mňa seberozvoje sa bez neho to nedá a neznamená to radi čítať alebo radi počúvať podcasty, ale proste si len dovolí pozrieť sa na veci z inej perspektívy. Hej, evoluce, to je vlastně pohon našeho života, takže to stavit to nelze nikdo předtím zavíjá oči trošku víc. Kde vy hledáte inspiraci pro sebe a pro svůj rozvoj? Momentálne najviac v deťoch, pretože s nimi každý deň zažijem novú vec, lebo ten deň je pre nich nový. A čím to taky. a pre mňa taký, a či sú starší, tým sú to veci, kedy to je menej o schopnú možnosti to ovplyvniť, my majú 8 a 10, ale ochoty viac to pokopiť. Tak to je asi tá jedna inspirácia. A ja celkovo milujem rozhovory s ľuďmi, tak je to jedna na jedna. A vlastne môj seberozvoj a ochotu rozvíjať sa poháňa aj to, že mne záleží na vzťahoch, ktoré okolo seba mám a nechcem byť tým dôvodom ja, ktorý vlastne ich nejakým spôsobom ako zraňuje, kazí a podobne. A inak ja sa inšpirujem ako každý deň, ja si fakt dokážem ako samej sebe skákať do rečí, čo všetko som zažila v jeden deň. Manžel sa mi smeje, keď večer zaspávame, že čo všetko ja v tej hlave ešte mám. Pretože mňa inšpiruje to, že som dokázala prvýkrát zalepiť skrinku, lebo ma baví, akým procesom som na tým rozmýšľala, až po to, že ma inšpiruje rozhovor s pani pokladničkou, keď platí potravina. Že pre mňa vlastne všechno je rozvoj. No, všechno je rozvoj. Ja mám strašne rada život. Vlastne to si myslím, že je o tom, že mňa dokáže strašne veľa vecí fascinovať. A nie ako nutne rozvíjať, ale vlastne mňa najviac rozvíja a inšpiruje ten zážitok. Že vlastne každá vec, ktorú spravíme, to posledné, čo v nás dostane, keď dokončíme, je tá emocia. Plne. Či niekomu naservirujete obed, alebo odpíšete pani triednej, vždy je tam na konci toho celého tá emocia, ako stihla som to, som ale dobrá, alebo ako to bol príjemný rozhovor, to bolo dobré jedlo. A vlastne mňa fascinuje tá pestrofarebnosť tých emócií. Myslím, že tak jako pozitivnější konec toho našeho rozhovoru jsem si vůbec nemohla vypřát. Takže a teď už myslím, že je na čase jenom dát si ten dobrý oběd po tom hezkém rozhovoru. A jak moc vám děkuju za čas a krásný rozhovor plný příběhů, emocí, zážitků. O co víc si třeba vy se bavíme o těch experiences. Děkuju moc. Ja ďakujem.